Ahojte, ja som Romana a v tomto videu sa pozrieme na nové hodinky Garmin Forerunner 165. 165 sú cenovo najdostupnejšie bežecké a športové hodinky od Garminu s AMOLED displejom, na čo je potrebné upozorniť. A z určitého hľadiska ide o dlho očakávaného nástupcu hodiniek Forerunner 55, ktoré prišli na trh pred takmer troma rokmi. 165 sú však už na prvý pohľad lepšie vybavené, čo mu zodpoveda aj určitý náraz ceny v porovnaní s 55. -kami. Forerunner 165 sú dostupné iba v jednej veľkosti, a to s 1,2 palcovým AMOLED displejom s rolišením 390 na 390 pixelov. A v rýchlosti by som ich asi popísal, takže sú to lacnejšie Forerunner 265S s o niečo menej funkciami. Garmin Forerunner 165 využívajú optický senzor tepu Garmin Elevate 4. generácie, ktorý majú vo výbave aj hodinky Forerunner 265 a Forerunner 965. Okrem toho ponúkajú jednopásmový multi GNSS čip a čo je fajn, tak aj barometrický výškomer. Tento komponent v hodinkách Forerunner 55 chýbal. 165 ky ponúkajú prakticky všetky zdravotné funkcie, ktoré má Garmin aktuálne vo svojom portfóliu s výnimkou merania EKG a teploty pokožky počas noci, keďže tieto funkcie vyžadujú najnovší senzor tepu Elevate 5. generácie a k tomu len dodám toľko, že meranie EKG zatiaľ ešte nie je oficiálne dostupné na Slovensku a Elevate 5. generácie, tak tento senzor majú zatiaľ vo výbave iba prémiové hodinky od Garminu, ktoré sú citeľne drahšie. Každopádne, 165 majú v obývaje meranie tepu, stresu, okysličenia krvi a aj moje obľúbené funkcie body battery aj stav HRV, ktoré vedia s veľmi dobrou presnosťou vyhodnocovať vašu regeneráciu počas noci a aj počas dňa a tiež aj pokročilú analýzu spánku. V tomto smere nevadí, že hodinky využívajú senzor tepu Garmin Levit 4. generácie, keďže už som v minulosti porovnával hodinky aj so 4. generáciou, aj 5. generáciou tohto senzora a v rámci celodňového nosenia a analýzy spánku som nezaznamenal osobne žiadne rozdiely. Čo sa tréningových a športových funkcií týka, tak hodinky vyhodnocujú tréningový efekt, avšak funkcie, pripravenosť na tréning a tréningový stav, tie chýbajú. Popravde, pripravenosť na tréning som ani nečakal, keďže naozaj toto je funkcia prémiových modelov, ale dúfal som, že ten tréningový stav by sa už do výbavy mohol dostať. Nestalo sa tak. Hodinky však vyhodnocujú čas regenerácie po cvičení a čo ma potešilo, tak majú aj denné odporúčania bežeckých tréningov a toto je moja najobľúbenejšia funkcia v Garmin hodinkách, ktorú som dlhodobo používal. Reálne som si pomocou nej zlepšil časy, ako behávam a ak vás zaujímajú detaily, tak na našom YouTube nájdete video, v ktorom hodnotím práve tieto skúsenosti. Len dodám ešte, že denné tréningové odporúčania sú iba pre behanie a nie pre bicyklovanie, ako to ponúkajú niektoré drahšie Garmin hodinky. Ale ak by ste náhodou chceli cyklistický tréningový plán, tak vo výbave je samozrejme aj funkcia Garmin Coach a tá vám vytvorí tréningové plány aj na behanie, aj na bicyklovanie. Hodinky potom vyhodnocujú bežecké metriky zo zápestia a samozrejme ich môžete sparovať aj s rudným pásom, ale cyklistický merač výkonu takto nesparujete. Na čo chcem ešte upozorniť, tak Forerunner 165 majú navigačné funkcie, čiže si do hodinek môžete importovať trasu a tie vás potom budú navigovať. Opäť platí, ak by vás ho mali detaily, tak na našom YouTube som robil video o tom, ako fungujú navigačné funkcie v Garmin hodinkách, tak si ho pozrite. Výdrž batérie tá dosahuje až 11 dní, respektíve 19 hodín v režime merania GPS, Hodinky majú aj bezkontaktné platby cez Garmin Pay a čo je dôležité zdôrazniť, tak sú dostupné v dvoch verziách a to v lacnejšej verzii bez úložiska na hudbu, tá stojí 280 eur a potom aj vo verzii s prívlastkom Music, tá stojí 330 eur a tá ponúka 4 GB úložisko na hudbu. Takže to bol môj pohľad na Forerunner 165 a spolu so mnou v redakcii máme aj Martina z Garminu. Martin, vitaj. Ahoj Roman. Tvoj pohľad na Forerunner 165? Forán 165 je taký zaujímavý model pre bežcov, obzvlášť, nielen pre bežcov. A oni tie hodinky možno neposkytujú toľko veľa metrík, ktorý by človek vyhodnocoval, takže sú vhodné nielen pre začiatočníka, ale možno aj pre takého menej data hungry užívateľa. Ale zároveň stále sú tam hodnoty, ktoré si dokáže vyhodnotiť a nepotrebuje na ne nejaký vysokoškolský titul, ale sú to kalkulované hodnoty, ktoré mu jasne ukážu, že áno alebo nie. ten, ten tam, tam tréningový efekt, de regenerácia. Moja otázka, priznať sa, že som čakal, že prídete s modelom 65, ale je to 165. Prečo? Je to 165, aby som ho nazval terminológiou, že je to taká nižšia stredná trieda. Uh, tie dvojciferné modely, ktoré my máme historicky, sú tie úplne entry level zariadenia, uh, keď si spomenieme na 20, -ku, 25, -ku, ale potom vynovenú napríklad tú 45, -ku, 55, -ku, to boli už zaujímavejšie zariadenia. Ale tá stovková historicky je uh, taká, že už troška toho ponúka viac, ale nie úplne všetko, čo napríklad tá 200. Hej. Neviem, či som ti odpovedal, ale tak to je. Jasné, ako za mňa, ja som rád teda, že do 300 eur sú tu Garmin hodinky s AMOLEDom aj pre športovcov, lebo toto bola vec, ktorú som riešil aj v minulosti, keď som si kupoval Venu 2. Chcel som vtedy AMOLED display, vyskúšal som si aj s transflexným displejom život, ale je vidno, že ten trh jednoducho sa tlačí skôr do toho AMOLEDu. Ľudia to chcú a celkovo aj z toho, ako vnímam mnohých mojich divákov, tak chcú hodinky do 300 eur s AMOLEDom, takže teda fajn, že je tu aj táto možnosť a je to za mňa aj zaujímavá alternatíva k Forerunner 255, Cam, čo je už taký starší model, ale ten som dlhodobo odporúčal hľadiska pomeru cena, lomeno výbava funkcií, ako bol taký najzaujímavejší pre tých ľudí, ktorí sú čo najviac funkcií za čo najmenej peňazí. Tie 255 a 955 sú stále ešte zaujímavé u modelu, lebo majú čo ponúknuť tomu bežcovi, nie sú to nejaké zabudnuté veci, stále sa ešte predávajú, postupne ale pôjdu do úzadia a časom skončí ich produkcia, keď bude na čase, aby prišlo zase niečo nové. Dočkáme sa aj 65 alebo potom až 75 modelov? A to je tiež iba to, čo ukáže čas mhm. to bude. Dobre, ale aby sme sa teda dostali k niečomu, s čím vieme pracovať. A aké boli predaje za rok 2023 v tom zmysle, že ktoré hodinky sa najviac predávali na Slovensku? No, v roku 2023 sme predali uh, najviac hodinek z série Fenix, čo možno nie je pre niekoho prekvapenie, ale v minulosti to bolo tak, že sme mali napríklad aj z tej rady, kde je venu a mm -hmm. Actil z tých nazvem to inteligentné hodinky pre zdravý životný štýl alebo pre aktívny životný štýl, ktoré mali tiež celkom dobré predaje. Tento rok si to naozaj udržal ten Fenix úplne na plnej čiare. A v akom postavení sú tie Forerunnery? Forerunnery veľakrát je vnímaný len ako hodinky pre bežcov, čo vôbec nie je pravda. A foranere je taká naša srdcovka garminácka, lebo to boli vlastne prvé bežecké hodinky alebo wearable zariadenie, s ktorými sme prišli pred 20 rokmi, za chvíľu pred 21 rokmi. A tá filozofia v nich stále je. To znamená, že sú to hodinky pre ľudí, ktorí chcú športovať, chcú behať, ale aj bicyklovať preto som bravím, že niekoho zvádza to forerunner, forerunners, ale nie je to tak. Aj tieto hodinky majú viac ako 25 preinštalovaných športov, medzi ktorými sú na cvičenie vnútri, cyklistika, je tam dokonca aj plávanie v bazéne, tak nie sú to úplne len bežecké hodinky. Jasné. Akorát je to potom opäť o takých tých detailoch, na ktoré sa snažím aj upozorňovať v mojich videách aj recenziách na fitit.sk, že napríklad 265-ky, tak tie majú aj cyklistické denné odporúčania a podľa mňa s 265-kami vieš sparovať aj cyklistický meraž výkonu. Avšak v prípade 165-iek je k dispozícii iba denné bežecké odporúčania a môže sparovať hrudný pás, ale nesparuješ ten cyklistický merač výkonu. Nepodporujú merač výkonu správne. Okay, čiže to sú také drobnosti, na ktoré je vhodné myslieť podľa toho, aký typ používate vlastne. Otázka možno posledná, že čo ešte tento rok chystáte? Ak môžeš niečo naznačiť. Uh, Garmin je firma, ktorá jednoznačne nespí. A stále sa snaží prinášať nové veci, inovatívne. Uh, nebudem hovoriť, čo príde. A veľa z vás dokáže uhádnuť, že to, čo bolo kedysi jednotka, tak bude aj dvanáctka, lebo my nekončíme. Tak tento rok istotne prídu zaujímavé veci. Budeme prekvapení? Hmm, myslím si, že áno. Dobre, tak uvidíme. Ďakujeme, že ste si pozrali toto video. Martin, vďaka, že si nám priniesol ukázať Foraner 165 do redakcie, aby ste vy vlastne mohli vidieť v deň vydania, hodiniek, rovno aj video, že ako vyzerajú, čo ponúkajú. A ak máte nejaké otázky, Klasický potestím do a vidíme sa potom pri ďalšom videu. Zatiaľ ahojte.